Tak, hello, vítam vás u ďalšieho videa na našom e-shope bandurka.cz. Dnes budeme rozbaľovať Tim Hortons Mix a budú to 3 ročníky, je to 2018 až 19, 19, 20 a 21, 22. Preskočili sme 2020-21, pretože to nám momentálne chýba skladom, čo som pozeral. No a takisto tie novšie ročníky, tam už len zo pár balíčkov, tak som si povedal, že vezmem tieto 3. Musíme doplniť sklad tých Tim Hortons balíčkov novších. No a asi tak. Ja si myslím, že môžeme na to ísť. V podstate, ako môžeme vidieť, všetky 3 balíčky majú na titulke Sydneyho Crosbyho. Všade by mali byť 3 karty. 3 cards. Tak, tu je cards. A tu je, prosím, pekne. Tu to nepíšu. Ale bude to 3 cards tiež. No, nevidím to tu nikde. Fíha, to nechce ani zaostriť. Tu. No, myslím, že by to mali byť tiež 3 karty. Tak. Tak myslím, že asi môžeme ísť na to. Čo vy na to? Tak začneme 18-19. A je tam Mr. Niklas Backstrom. Niklas Backstrom. Čo to tu je? Trošku ohnuté teda. Ale ako nie je zlomené, len taký oblúčik. Game Day Action. Patrick Lane. Phil Kessel. Jo, to sa odráža. OK, vzadu klasické popisy, akurát Patrick Lane to má trošku inak, lebo to bude, predpokladám, insert Game Day Action. Tieto dva sú klasické základné karty. OK, tak to by sme mali. To bola 18-19, poďme skúsiť 19-20. Pokiaľ viem, tak ten dizajn je relatívne podobný. OK. Trošku som to nešťastnejšie rozpálil. Tak. Čiže, veľmi podobné. A zase v strede je insertik Marc-Andre Fleury, potom Zach Paris a insert je krása Steven Stamkos. Highly decorated. Hauteme decoré. Neviem čítať po francúzsky. Čiže zase klasika, 2 bejsky, v strede insert. Design veľmi podobný. Súrovnejšie musím povedať, 19-20. Tieto tu sú dosť ohnuté. Taký oblúčik. Ale ono asi sa to dá trošku vyrovnať. No. Tak, tieto sú lepšie, čiže dobre. Bejsky tu, keď si porovnáme. Veľmi podobné. Tak, dobre. Inserty tu. A ideme na posledný. Bohužiaľ ten 2021 budeme musieť preskočiť, lebo akurát sa to vybralo. Ale pôjdeme pozrieť 21-22. Rozmýšľam, že potom, keď bude toho viac skladom, tak dorobím ešte možno jeden Tim Hortons Mix. Tam budú tie novšie a plus možno 2021. Ale na dnes to dáme len takto, tieto 3. Nejak to zmenili trošku to balenie, toto ide ťažšie. Tak, ale zase klasika, 3 karty, insert v strede, čiže Nicolas Ehlers, potom Nathan MacKinnon a to sú také lesknúce, že ledva viem prečítať, čo tam píše. Gold, co to je? Gold Etchings. Čo to je etchings? Tuto píše lepšie Gold Etchings. To ani tu slovo nepoznám. Gravures Dures. Tak, ale zase veľmi podobné, hej. A tu si zoberme, že 2 roky sú medzi týmito kartičkami. Mne sa ten dizajn celkom páči, hej. Ale možno, že by ho mohli trošku viac obmeniť. Pravda je, keď sa nemýlim, to si ukážeme v ďalšom mixe, že tie novšie už majú trošku lepší dizajn. Ja sa môžem pozrieť.
Tu som zrovna mal nejakú kartu. To je 23-24. Som mal po ruke. No, ne, to je veľmi podobná bejska. Tých 23-24 zo pár mám tu stranou, tak som sa chcel pozrieť. Ale je to veľmi podobné. Vravím, ono, ten dizajn je fajn, ale moc sa s tým neparajú s nejakým vývojom. Možno tie... A všetko je strašne lesknúce. Ale myslím, že je to fajn, že sú to fajn kartičky. Taký akože doplnok. Má to svoje miesto. Také obtiahnuté tie hranice tých hráčov. Tak, dobre, myslím si, že to asi takto môžeme uzavrieť. Čiže rozbaľovali sme 1, 2, 3. Jak som povedal, potom v budúcnosti spravíme ešte jeden mix, kde spravím tie zvyšné, len doplníme trochu sklad v tomto, keď bude čas. Tak asi, no, bejsky. 6 bejsok. Vlastne si to rozložíme, predtým než sa rozlúčime. Tak, a to je, myslím, že všetko z mojej strany. Like and subscribe, na budúce si otvoríme, neviem čo, možno bude nejaký mix zase, alebo nejaký futbal, uvidíme. Tak.